Na čo povedz, Breci, čo to vlastne sa teraz bude diať? Povedz nám. To je, chápeš, ide piť pivo, ne? A jak? Len tak? Normálne ho obracia dolu lávu a toto pivo už budú ľať, chápeš? A jak sa budú ľať, to bude chlemcať to pivo. Jozef, povedz nám nejaký postreh z tejto situácie. Z tohto momentu. Som stiesnený, klaustrofobický, páskou oblepený. Aj, to. No môj brat. No to. Pali, pomôž mu vypísť pivo. Vy, jak mi zle zrobíte, môj brat, vaša strieska. Už sa čurí z mňa. A ideme, 3, 4. Počkaj, ešte nie. Môžeš už ísť, môžeš ísť. No to teraz Rambo. Zrodenie Herkula! Tak toto bolo také krátke videjko, jak Jozef pil pivo. Povedz. Bol by si spokojný s takýmto pivom? S takým jedným čapákom?